kráčam ja, tam si aj ty. Písal sa september 2012. Mohlo byť tak 13:30 popoludní, keď sme sa prvýkrát stretli. Práve som kráčala zo školy domov, keď sa zrazu zjavil. Stál na opačnej strane cesty, na krajnici, nehybne, len sa na mňa veselo pozeral. Bol iný ako všetci ostatní, ktorí som do toho dňa mala tú čest stretnúť. Husto, zlatohnedom háre sa mu jemne odrážali slabé slnečné lúče, oči mal neuveriteľne belasé, ako by mu do nich niekto vložil malé kúsky neba, a znie to neuveriteľne, ale on sa tak trochu usmieval. Zamilovala som sa do na prvý pohľad. Všetky dievčatá v mojom veku by iste cítili tie isté pocity. Bol to ten najrozkošnejší psíček, žijúci na našej planéte. Ani Google vám nevygooglí krajšieho. Ako som tak pokračovala v ceste, sledoval. Raz za čas sa zastavil, čo si oňuchával na trávniku, značkoval stĺpy a pouličné lampy. No neprestával kráčať v mojich šľapajách. Nuž, ako to býva v romantických knihách od Rosamunde Pilcherovej zvykom, vstúpila som na dvor môjho rodného domu a musela som za sebou zatvoriť bránku. Bola som presvedčená, že ho už pravdepodobne tak skoro nestretnem. Mala som tie milé psie oči v mysli po celý čas, až kým som nezaspala. Vždy som túžila po šteniatku, ale otec má alergiu na sex, tak mi ho nikdy nechcel dovoliť. Aká škoda. Na druhý deň ráno, keď som sa vybrala do školy, tam zase bol. Čakal ma pred domom, aj napriek slabému dažďu. Neodvážila som sa ho pohľadiť, ani sa k nemu čo len približiť, veď čak má silnú besnotu a pohryzie ma. Tak som teda len kontrolovala ponad plece, či je stále za mnou. Ako sme mohli všetci očakávať, bol. A aj po vyučovaní. Zas a znova ma odprevádzal, no držal si mierny odstup a to sa mi veľmi páčilo. V dnešnej dobe nie je veľa takých mužov. A tak som ho začala aj krmiť nedojedenou desiatou, obedom, večerou. A možno to nás tak zblížilo. Ani som sa nenazdala a už som ho vnímala ako vlastného. Prechádzali sme sa, behali, aportovali, no nikdy sme sa nedotkli jeden druhého. Trochu som sa ho bála. No jedného dňa to prišlo. Zbúrala som tie múry medzi nami, kľakla som si na kolena a prstom som ho k sebe privolala. Mal na krku obojok a až teraz som si všimla drobný prívesok, ktorý sa mu tam pohojdával. Na prívesku bola adresa. Je to tak, mal majiteľa, len sa stratil. Nebolo to veľmi ďaleko, tak som ho zaniesla domov. Ľahučko som ho položila na pokosený trávnik pred domom a dala som mu s Bohom. Boli aj slzičky z mojej strany, veď takýto rozchod som nečakala, no tam patrí. Jeho majiteľovi iste veľmi chýbal. Odišla som teda sama domov bez najlepšieho priateľa. Na ďalší deň som vyšla na ulicu a čakalo ma prekvapenie. Stál tam. Skutočne to bol on, môj verný pes. Kam kráčam ja, tam aj ty, však? Usmiel som sa na neho. Zavrtel chvostíkom a bok po boku sme vyrazili do školy. Takto som našla svojho nemého priateľa a kráčali sme od toho dňa spolu úplne všade.